Obec Dolany je malá podkarpatská obec nedaleko hradu Červený kameň a obce Častá. Leží na rozhraní juhovýchodných svahov Malých Karpat a Trnavskej pahorkatiny na okraji chránenej krajinej oblasti Malé Karpaty. Chránená krajina oblasť Malé Karpaty zabera väčšinu katastra obce Dolany, a to 1580 hektárov. V podstate sa sem dostanete zo všetkých svetových strán. Nachádza sa medzi Modrou a Smoleniciami. Obec patrí do Bratislavského samosprávneho kraja a od hlavného mesta je vzdialená 35 km. Priamy prístup autom je od Trnavy cez Suchu nad Parnou a od Senca cez Blatné a Budmerice. Dnes majú Dolany viac ako 1050 obyvateľov. Erb obce Dolany tvorí strieborný štít, v ktorom stojí svätý Leonard so zlatou svetožiarou okolo hlavy, v čiernom habite, držiac v oboch rukách po veľkomodrom strapci hrozna so zlatým lisom. Najstaršia písomná zmienka o podanskej obci, usadlosti, panstva Červený kameň je z roku 1390, kedy sa nazývala Otendhal, čo v preklade z nemčiny znamená Ottovo údolie či údolie Ompitovo. Názov bol odvodený od mena císara Otta II., neskôr bol poslovenčený na Ompital a od konca 16. respektíve začiatku 19. storočia sa na základe písomného privilégia udeleného uhorským kráľom Ferdinandom II. Stal slavným trhovým mestečkom na čele s Richtárom a bola mu udelená obecná pečať. Už v tom čase sa každý rok obci konalo niekoľko veľkých jarmokov. Dolany boli pôvodne nemeckou usadlosťou, Slováci sa tu začali usádzať až v druhej polovici 16. storočia. Na vinohradníctvo zamerané mestečko patrilo pod červenokamenské panstvo Fugerovcov a neskôr Pálfiovcov. Pred polovicou 16. storočia došlo v obci k zmene národnostných pomerov, keď slovensky hovoriace obyvateľstvo získalo prevahu. Od tejto doby sú už obecné dokumenty vedené v slovenčine a z mestečka Otental sa stáva Ompital. V 20. storočí nastáva stavebné oživenie Dolian. Obec sa rýchlo územne rozrastá, najrýchlejšie počas celej svojej histórie. V roku 1948 bola obec z rozhodnutia poverejníctva vnútra Slovenskej republiky pomenovaná na Dolany. Znamením pečate je svätý Leonard, svetec, patron obce, mních, rehoľník v habite, Francúz, narodený Akvitáni. Ompitáli sa teší veľkej úcte, na znak čoho mu Ompitalčania postavili v 15. storočí kostolík. Odvtedy sa konajú Ompitáli púte k jeho kaplnke v nedeľu oktave na nebo vstúpenia pána. Obec Dolany sa môže pochváliť až 9 národnými kultúrnymi pamiatkami a okrem toho aj ďalšími pamätihodnosťami. Cez tie najdôležitejšie pamiatky vedie Doliansky historický chodník s 10 zastávkami a informačnými tabulami v 3 jazykoch, ktorý sa dá pešo prejsť za 40 minút. Obec dokázala zrealizovať chodník, ktorý je skutočne na profesionálnej úrovni. Prácu na realizácii chodníka všetci zúčastnení robili zadarmo. Tento kamenný pomník postavila v roku 1926 Matica Slovenska na počesť Juraja Fandliho, najplodnejšieho slovenského spisovateľa prelomu 18. a 19. storočia. Na pomníku sú umiestnené 3 tabule s textom. Na centrálnej strane je text Jurajovi Fandlimu, slovenskému buditeľovi a spisovateľovi, ktorý v tejto obci zomrel 7. marca 1811, Matica Slovenska. Na ľavej strane je zasa text. V
tejto obci Juraj Fanli prežil svoju mladosť, tu žil na odpočinku, zomrel 7. marca 1811 a je tu pochovaný. Dolany 1990. A nakoniec na pravej strane citát z Fandliho Ody, prátelské porozumenie. Kde som mal za mladú radosť, v tomto míste radostném, tam som sa na starosť usadzil k pokoju poslednému. Juraj Fandli 1807. Pomník bol zrekonštruovaný v roku 2016. Z tohto domu pochádzal Juraj Fandli, významný slovenský spisovateľ, národný buditeľ. Ako kňaz pôsobil v Seredi, v Lukáčovciach a v Naháči. V roku 1807 odišiel do predčasného dôchodku do Dolian. Za rodičovským domom si postavil svoj vlastný dom, v ktorom prežil posledné roky života. Tu aj zomrel 7. marca 1811. Fandli bol popredným predstaviteľom bernolakovského hnutia, zakladajúcim členom Slovenského učeného tovaristva, spisovateľom, básnikom, historikom, popularizátorom hospodárskej vedy a zdravovedy. Jeho prvým dielom bola Dúverná zmluva medzi mníchom a diablom, ktorá vyšla v roku 1789. Je to vôbec prvé dielo napísané v prvej kodifikovanej slovenčine, tzv. Bernolákovčine. V nasledujúcich rokoch mu vyšli ďalšie diela, najmä z oblasti vzdelávania roľníkov. Celkovo napísal alebo spracoval asi 38 titulov. Vznik kamenej veže nie je písomne doložený, predpokladá sa, že bola postavená v súvislosti s povýšením obce Ompital na mestečko, pravdepodobne v druhej polovici 16. storočia ako mestská veža. Má štvorcový pôdorys o rozmeroch 4,5×4,5 metra a výškou 18,2 metra. Slúžila ako zvonica a zdaj ako pozorovacia strážna veža pred neočakávaným pádom nepriateľa v období vojen. Na rozdiel od tisícok iných veží má táto veža jednu unikátnu zvláštnosť. Je ňou jej umiestnenie nad tečúcim potokom. O tejto jedinečnosti píše Juraj Fandli vo svojej histórii Dolian s miernym patriotizmom ako obdivuhodnej európskej rarite, pretože takúto raritu nemá ani Viedeň, ani Paríž, ani Rím. V tomto dome prežil čas detstva a sen sa ich dospelosti vracal Juraj Palkovič, veľký mecén slovenskej literatúry, prekladateľ a vydavateľ. Počas svojho života zastával vysoké cirkevné hodnosti, bol kanonikom, archidiakónom a od roku 1825 svetoštefanským prepoštom v Ostrihome, kde aj 21. januára 1835 zomral. Palkovič ako štedrý mecén podporoval mnohých slovenských literátov, napríklad básnikovi Jánovi Holemu vydal svojim nákladom diela rozličné básne, Eneida, Svetopluk a Cyrilometodiáda. Jeho životným dielom je preklad celej Biblie do bernolákovskej slovenčiny, ktorý vydal vlastným nákladom v dvoch zväzkoch v rokoch 1829 a 1832. Je to vôbec prvý knižne vydaný preklad Biblie v slovenčine. Z tohto domu pochádzal Vincent Lechovič, misionár na indonéskom ostrove Timor, spisovateľ, prekladateľ, hudobný skladateľ a vydavateľ diel v domorodom timorskom jazyku davančine a v indonésčine. Vincent Lechovič sa narodil 14. júna 1922 v Dolanoch. Študoval filozofiu a teológiu na Slovensku i Taliansku. V roku 1949 bol v Ríme vysvetený za kňaza. Hneď v nasledujúcom roku 1950 odišiel ako misionár na indonéský ostrov Timor, kde pôsobil až do roku 1979. V tomto roku utrpel mozgovú porážku a čiastočne ochrnul.
Tým sa jeho aktívna misionárska činnosť skončila a zvyšok života prežil v misijnom dome Modlingu v Rakúsku. Tam aj zomrel 24. októbra 1995. Ako misionár sa významným spôsobom podielal na rozvoji domorodej timorskej literatúry a hudby. Existenciu kostola nepriamo dosvedčuje prvá písomná zmienka o Dolanoch z roku 1390. Pôvodne gotický kostol pochádza zo 14. storočia. Kostol bol vokolo opevnený kamenným obranným múrom, pôvodne aj so strielnami. Kostol bol v priebehu staročí viackrát prestavaný a rozšírený. V roku 1664 sa začala stavať nová, väčšia loď kostola. V roku 1678 bola loď kostola zvýšená a pôvodný strop z dosák nahradený murovanou klenbou. V rokoch 1832 až 1834 bol kostol opäť rozšírený o kostolnú vežu. Stavbu vtedy z väčšej časti financoval Juraj Palkovič. Pri poslednom rozšírení bola predĺžená sakristia na pravej strane kostola. Šírka kostola je 13,8 metra a dĺžka 36,4 metra. V záhrade pred farou Dolanok stojí socha svätého Jana Nepomuckého s nápisom. Statua táto vystavená je z milodárov bohabojných občanov mestečka Ompital 1899. Pred vstupom do kostola svätej Kataríny je situovaný kamenný kríž. Je osadený kovovej ohradke a zaslúžil by si rekonštrukciu. V súsošie pred kostolom vzniklo z rozhodnutia už zomrelého monsignora Antona Adamkoviča. Bolo postavené 16. septembra 1988 akademickým sochárom Pavlom Čambalom a rovnako bola 17. novembra 1988 vyhotovená inštalácia osvetlenia k súsošiu. Toto cenné dielo je opatrené nápisom. Veľkým Dolancom z úcty venuje Anton Adamkovič. Kalvária pochádza z roku 1894. Pozostáva z klasického počtu 14 kaplniek postavených v novogotickom štýle. Výjavy krížovej cesty sú namalované na plechu. Kalvária končí na temený vršku a hneď za ňou, ako by boli jej súčasťou, sa nachádzajú tri vysoké kamenné kríže. Pochádzajú však ešte z roku 1758 a zaobstaral ich vtedajší farár Jozef Plechon. Kalváriu dal postaviť doliansky rodák Konštantín Vardaj. Ako akademický profesor kreslenia bol Vardaj zároveň aj autorom architektonického návrhu a autorom obrazov v kaplnkách. Pri Kalvárii sa každoročne v druhej polovici mája koná tradičná ompitálska púť. Kostolík svätého Sebastiána sa nachádza na temeni kalvarijského vršku. Bol postavený barokovom slohu v roku 1708 z pozostalosti farára Pavla Hartbergera, ktorý pôsobil v Dolanoch v rokoch 1659 až 1673 a 1677 až 1685. Kostolík má dĺžku 8,5 metra a šírku 6,5 metra. Kostolík pochádza zo 14. alebo 15. storočia a je postavený v gotickom slohu. Z
Zvláštnosťou Kostolika je, že jeho ľavá strana je zasadená do skalného masívu, ktorý tvorí väčšiu časť tejto strany. Niekedy po roku 1645 bol kostolík rozšírený o kaplnku. Dnes je to už jediný stredoveký kostolík v širšom okolí. Kostolík je známy v širokom okolí, pretože katolícky veriaci z Dolian a okolitých obcí sem každoročne na 7. nedeľu po Veľkej noci konajú púť. Náhrobník Juraja Fandlio sa nachádza v stredenovej časti miestneho cintorína. Pietný náhrobný pomník v klasicistickom štýle dal v roku 1950 pri príležitosti 200. výročia narodenia Juraja Fandliho postaviť spolok svätého Vojtecha v Trnave. Okrem textu o Fandlim je tu i citácia ódy 9. básnika Jána Holého. Náhrobník však neoznačuje miesto Fandliho posledného odpočinku. Bol síce pochovaný na tomto cintoríne, ale presné miesto jeho pôvodného hrobu sa zistiť nepodarilo. Komplexne bol zrekonštruovaný v roku 2016. Tu končí 10 zastavení Dolianského historického chodníka. Okrem týchto objektov treba ešte spomenúť kamenný kríž v strede obce, ktorý dali postaviť Barbara Vrábel so svojím bratom v roku 1876. Ďalšou zaujímavosťou je rodičovský dom Štefana Zlocha, misionára v Číne a Japonsku. Narodil sa v roku 1910 v Ompitáli a zomrel v roku 1992 v Veckove. Pochovaný je na cintoríne v rodnom Ompitáli. Patrónom vinárov, vína a vinohradníkov je svätý Urban, ktorého socha sa nachádza v centre obce. Keď už budete v Dolanoch, tak nezabudnite navštíviť pravdepodobne najstarší mlyn postavený v roku 1543. V súčasnosti sa v mlynici nachádza kompletná technológia z konca 19. storočia a súčasťou mlyna je šalanda, rašťovňa a náhon. V obci nechýba ani dom smútku, ktorý je po rekonštrukcii a za ňu vďačí všetkým, čo pomáhali pri úprave tohto dôstojného miesta obce. V obci pôsobí aj distribučná spoločnosť náboženskej literatúry ZAEX. V obci nechýba materská škola, základná škola a školský klub. Nenájdete tu ale žiadne sociálne zariadenie, ale existuje rozvoz stravy pre dôchodcov. V obci sú oblasti kultúry k dispozícii viaceré objekty slúžiace na kultúrne a spoločenské účely. Kultúrny dom Juraja Fandliho má dve sály s kapacitou 165 miest. V obci funguje aj knižnica, ktorá je otvorená dvakrát do týždňa. Stravovacie služby pre turistov poskytuje reštaurácia B-klub. Obec žije počas celého roka rôznymi podujatiami, z ktorých sa osvedčila najmä ompitálska zabíjačka, detský maškarný ples, Deň Matiek, hody k úcte svätej Kataríny a mnohé ďalšie, ktoré si môžete nájsť na internetovej stránke obce. Zaujímavé je aj okolie obce Dolany, ktorému dominuje arboretum Dolany, ktoré sa nachádza v areáli kostola svätého Leonarda. Nachádzajú sa tu dreviny a bylinky zo slovenskej flóry, zväčša pôvodné druhy. Obec Dolany by mala byť do budúcna obcov známou v širokom okolí vďaka svojej histórii, významnými občanmi a svojimi lokálnymi produktmi spojenými nielen s tradičnými odvetviami. Pre svojich obyvateľov bude zabezpečovať podmienky pre dobrý život, pre sebarealizáciu a spoluprácu s ostatnými obyvateľmi. Obec tak bude lákať návštevníkov svojimi produktmi, pohostinnosťou, ústretovosťou a ja vás chcem tiež pozvať do obce Dolany týmto skromným dokumentom.
Prajem obyvateľom Dolian, aby boli obcov plnou lásky, porozumenia a dobrých medziľudských vzťahov.